Správy televízie Severka. Mesto Žilina bude už po 9. krát vyhlasovať svojich najlepších športovcov. Športové kluby, ale i jednotlivci mohli do pondelka 13. februára navrhnúť svojich kandidátov na ocenenie športovec roka 2016 v 5 kategóriách. Podmienky, ktoré museli kandidáti spĺňať a ktorými sa pri svojom hodnotení riadili aj členovia komisie, boli v predstihu uverejnené na stránkach mesta. Opäť sme rozhodovali v kategórii dospelých, mládežníkov, trenéroka, podujatie významné, ktoré sa udialo práve tu v Žiline a taktiež družstvo, ktoré dosiahlo za rok 2016 najlepší úspech. Komisia, ktorej predsedom bol referent športu na Mestskom úrade v Žiline Peter Zanický, pracovala v zložení Jozef Cisárik, predseda karate klubu Žilina, poslanec Mestského zastupiteľstva v Žiline Dušan Dobšovič, ktorý je zároveň aj predsedom slovenského futsalu, poslanec Mestského zastupiteľstva v Žiline a prezident klubu plaveckého športu Nereus Peter Fiabáne, Imre Valášek, športový riaditeľ MSHK Žilina, Michal Višňa, sekretár cyklistického spolku Žilina a Rudolf Vitos, športový novinár a redaktor televízie Severka. Celkovo pre komisiu prišlo 65 návrhov v 5 kategóriách od dospelých cez mládežníkov, cez družstva, trénerov a podujatie roka. Samozrejme, niektoré tie významné podujatia sa nám opakujú, pretože už majú v Žiline tradíciu, ale sme radi, že aj nové podujatia si do Žiliny nachádzajú cestu a uvidíme, ako rozhodla komisia, ktorá pracovala v 6-člennom zložení a boli to športoví odborníci z rôznych športových oblastí. Každý z členov komisie pri voľbe najlepších kategórií dospelých a mládeže si zo zaslaných návrhov vytvoril vlastné poradie a súčet všetkých umiestnení rozhodol o poradí v ankete. Občania, takisto kluby, športovci mohli nominovať športovcov a ostatných do tejto ankety a 7. marca sa dozvieme v Mestskom divadle, kto sa stal najúspešnejší v jednotlivých kategóriách. 7. marca o 18. hodine sa v sále Mestského divadla stretnú nielen športovci, tréneri a funkcionári, ale aj všetci, ktorých zaujímajú výsledky 9. ročníka ankety o najlepšieho športovca mesta Žiliny za rok 2016. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.